prečo stojíme? Klaudia mala zrejme halucinácie. Vraj videla osom behnúť s igelitkami do pola. To je blbosť. Toto je slivkovo kukuričné pole. Kde je slivka? Blázon, ktorý nás minulý rok zamkol do maringotky. No, a strieľal po nás. Klaudy, si si istá? Myslím, že som si istá. Normálne som videla, ako zobrali igelitky z auta a veli do pola. No tak poďme za nimi. Nie! Co vám je? Ten človek je nebezpečný. Mami, nechod tam. Aneška, čo by nám mohol urobiť? Veď nejdeme kradnúť. Ani my sme nekradli, ako sme dopadli. No, kradli sme, iba sme o tom nevedeli. Ty ho hustíš, škoda, že som tady nebyl. No, to by si veru nechcel. No, ale kľud, deti, pokoj. Však normálne pôjdem za tým slivkom a opýtam sa, či tam boli chlapi. Hej. Ja idem s tebou, poďme. Mami, prosím ťa, nerob to. Ja nechcem, aby ťa zamkol do maringotky. Ale prečo by ma niekto zamkol do maringotky, ako ja som dospelá osoba? Počítaj, ja budu s vama. Ja sa nebojím. Dobre, dobre, chodte. Ale my sme nás varovali. Hej. Decka, ostaňte pri autách, dobre? Jaj, holky, nebojte. Ja pôjdu prvý. Nehraj sa na hrdinu, musíme ťa tvojemu otcovi vrátiť celého. Ale ty nestresuj. Hele, to je tá maringotka, o ktorej mluvili decka. Ukáž. A vidíš tam aj toho slivku? Ne. Slivku nevidím. Ani ja. Ale za to ja vidím teba, holubok.